Mnohí vidia v oceliarni len tradíciu. Ja v nej vidím budúcnosť. V US Steel Košice veríme, že kvalitná oceľ a udržateľnosť patria k sebe. Moja práca nie je o tabuľkách a výkazoch. Je o reálnej transformácii nášho priemyslu. Každý deň v praxi hľadáme spôsoby, ako vyrábať oceľ udržateľne a plniť tie najprísnejšie európske štandardy. Pre mňa to nie je legislatívna povinnosť. Je to záväzok voči nášmu regiónu a budúcim generáciám. Denne využívam a spracovávam množstvo dát. Emisnú intenzitu, informácie o pôvode surovín alebo mapy výrobných tokov. Z toho viem vyfiltrovať to podstatné, zaznamenať trendy naprieč rokmi a nájsť miesta, kde máme ešte rezervu. Bez schopnosti kriticky pracovať s dátami by som len plnila tabuľky a nie riadila zmenu. Vďaka digitálnym nástrojom som v jednom momente v košickej prevádzke a o hodinu neskôr na videohovore s centrálou USA. ESG a udržateľnosť je mozaika, do ktorej každý zamestnanec vkladá svoj kúsok a mojou úlohou je spájať tieto svety tak, aby si v obrovskom množstve dát navzájom rozumeli. Pri komunikácii udržateľných aktivít našej firmy myslím na to, že verejnosť, ale aj kontrolné orgány potrebujú informácie v inom svetle. Preto si dávam záležať na výbere formátu, ktorým dá presne to, čo hľadajú. Zároveň si strážim, aby každá grafika a dáta boli použité v súlade s pravidlami a platnými licenciami. V dnešnej dobe je transparentnosť skrátka základ. Pri dlhodobom plánovaní sú pre mňa podstatné nielen náklady, ale hlavne prínosy udržateľných aktivít pre firmu, región a budúce generácie. Každé naše investície treba číselne a fakticky obhájiť a tým preukázať, že prinášajú priestor pre nové spolupráce a stabilnú budúcnosť. Cesta k udržateľnej výrobe ocele vedie cez technologické inovácie. Každá má iné náklady, harmonogram aj rizika. Mojou prácou je posúdiť alternatívne scenáre z pohľadu firemnej stratégie, legislatívnych noriem a dlhodobých dopadov na udržateľnosť. Niekedy je potrebné vysvetliť zamestnancom aj komunite, prečo naša firma robí to, čo robí. Zelená transformácia nie je len technická, je to aj kultúrna zmena. Niekedy v komunikácii o udržateľnosti iných firiem narážam na rozdielne uhly pohľadu na tú istú tému a zároveň aj na greenwashing. Mojou úlohou je rozlíšiť jedno od druhého a zároveň motivovať ľudí ku skutočnej zmene, nielen k splneniu reportingovej povinnosti. Bezpečnosť dát je pre mňa rovnako dôležitá ako ekológia. V mojom počítači sa nachádzajú informácie kľúčové pre celú firmu. Keby unikli, nešlo by len o technický problém, ale o stratu dôvery, ktorú sme si roky budovali. Kybernetická bezpečnosť nie je povinnosť z IT oddelenia. Je to spôsob, ako chránim seba a prácu nás všetkých. Doba, kedy sa firmy zaoberali len svojim fungovaním, je minulosťou. Dnes je dôležité transparentné informovanie naprieč hodnotovým reťazcom. Pri práci sa sústredím na to, aby sme naplnili očakávania zákazníkov aj dodávateľov. Neustále prehodnocujem naše postupy a hľadám digitálne nástroje, ktoré by nám uľahčili život. Či už sa jedná o využitie AI alebo digitálneho zberu dát. Mojím cieľom je, aby technológie pracovali pre nás a nie my pre ne. Legislatíva v oblasti ESG a udržateľnosti mi každý rok prináša nové výzvy. Pri rozhodovaní musím brať do úvahy aktuálne dáta, zákonné normy aj dlhodobé náklady. Je to veľká zodpovednosť. Každé jedno odporúčanie, ktoré komunikujem s kolegami, musí mať pevný základ, aby obstálo pred vedením aj kontrolnými orgánmi. V konečnom dôsledku mi však ide o to, aby naše kroky boli férové a mali reálny dopad. V US Steel Košice sme pochopili, že tradícia nás nezachráni, ak ju nespojíme s inováciami. Moja práca s dátami a zelenými technológiami nie je o plnení noriem. Je o tom, aby tu bolo oceliarstvo aj o desiatky rokov. Digitálne a zelené zručnosti sú pre mňa nástroje, ktorými meníme teóriu na reálne výsledky. Robíme to pre firmu, pre región, pre nás všetkých.